Otevíráme až večer. Opravujeme kolotoč a řešíme kostlivce ve skříni. Rodina především. Tak co? Perfektné. Na tak chudé prasa. Perfektné. Guláš od srdce. Takým guláši hovoríš, sa hovorí pravda. A keď to zapiješ týmto, povieš aj to, čo nevieš. Ako sa voláš? To nevedel povedať správne ani na detektore lží. No lebo som naozaj nevedel. Ive, spieva. No však ja sa hanbím, Liga. No sostar pekla. Včera si chlastal ako zviera. Ako inak si mám spomenúť na niečo, čo si zo včera nepamätám. Čukária kalačají a včaté kele. Jaj. Má také šťastné oči, keď spieva. Neboj sa. Má ťa rada. Len cigánka dokáže mať tak rada gáďa. Bojím sa, že mi utečie. Každé ráno, keď sa zobudím, tak sa pozriem na druhú stranu postele a furt mi odľahne, že tam ešte je. Kozie nohy. Pokoj, ja som učiteľ materskej škôlke, hej. Koza nosí takhle boty, neví, co je levá pravá. Když takhle pôjdeš do roboty, nejsi koza, ale kráva. Počkaj, počkaj. Holčička má kozí nohy, tiše šeptá už i tráva. Šnek křičí přes parohy levá, pravá, levá, pravá. Skáci to znáš. Já to znám z čítanky, kterou používáme v škôlke. Jak to, že vieš po česky? Já nevím. Jetka. Co to byl za tanzmajster? Taký podvodník. Ne? Čo je? Nič. Čo je ještě? Žádlíš? Ne.